Dobrý deň, dámy a pánové, dneska si zahráme Minecraft, ale úplne klasický Minecraft a musím nájsť diamanty. Takže ako prvé si naťažíme drevo a musíme nájsť rýchlo diamanty, čo najrýchlejšie. Takže naťažíme si tu drevo. A také jedno pravidlo, vždycky vyťažte celé drevo, úplne celý strom musíme vyťažiť. A toto je prvá časť. A vyťažíme celý strom. Celé drevo tu musíme. Tak úplne celé. Vykraftíme si crafting table, vykraftíme si sticky. Vykraftíme si krompáč. A ideme tiež. Těžíme si cobblestone, těžíme si cobblestone, těžíme si cobblestone, těžíme si cobblestone. Natěžíme až, nevím, pol staku. A našel som uhlie. Vykopeme uhlia. Zo zľaku, že iba jedno, je tu viacej. Takže máme tu cobblestone, teraz sa vystávame hore. Kraftíme si tu meč, krompáč, sekeru a lopatu. Jednu pecku a točky. A ešte to tu. Tak. Takže tu robíme veci, ktoré potrebujem. Počkaj, ja to budem potrebovať, ja si nakácam dobre. Takže naťažíme si tu ešte drevo. A tu je jaskyňa, tam potom pôjdeme, to čo tam bolo. Tam neviem, tam je taká voda. Tak najprv sejmeme pár stromov. Tak. A pôjdeme sa vyjať do tej jaskyni tam. Takže to som nečakal, tá jaskyňa tu je zatopená úplne celá. A mám tu tie torčky. Tak. Kraftíme si tu drevo. Tak. Ideme sa na to kúknuť. Tu je pavúk. Zabijeme ho. Prečo tak malo hapečok? Takže naťažíme tu ešte trošku cobblestone. Ideme si barák. Takže ideme hore. Takže slnko zapadá, takže ja si postavám dáky barák. Nebude to načo obrovské, proste iba raz, 2, 3, 4. Nerobíme to takto. Nebude to úplne najväčšie, bude to menší barák. Budem potrebovať ešte drevo. Takže ťažíme si túto drevo a dostávame ten barák. Takže zapadá slnko, takže ja tu iba spravím to. Tak, tu semka. Sem. A toto bude z dreva strecha, tak naťažím ešte rýchlo drevo. Takže musím ešte ten barák dokončiť. Prečo som musel túto stavať? Bože, to tu je hrozné. Počkej, musím to dostavať tak. To. Sem pôjde torčka. Tak. Urobíme rýchlo dvere. Dvere, tak. A ešte sem hodíme taký pecku. Napríklad sem na tento crafting table. Tak. Takže ešte toto čo zahradíme. Prečo mám 2 lopaty? To som si ho mohol vykraftiť, či čo? No neviem, takže potúk.
trošku takto vyzdobíme tie. Tak toto tu bude na pásy. Tak. Vlastne musíme to tu vystriedať, aby to bolo pekné. Tak a tu na čo bude? Tu bude na čo takéto. Tak. Ešte trošku dopredu mám upravím, aby som nespadol tu. Takto. Takto. Tak. A robíme si ešte cestičku. Tak. Tu cestička. Tak. Aha, ešte si tu spravím čestku. A takhle odber.